predchádzajúcich častiach ste videli. Tvoj brat, Jack Major, ušiel z väzenia. Našli prázdny transport s mŕtvým dozorcom. Inak mám nápad, ako Spencerovi zobrať Skylu. Ale budeš musieť niekoho uniesť. Kurva, rýchlo volajte Fabiana, lebo keď ho zoberú, je všetko v riti. Takže, on si vybral toto miesto, aby ma chytili znova policajti. Hajzel, musím to urobiť, ja to už nezvládnem. Čo mám vlastne urobiť? Neboj sa nič, zorganizovali sme pre teba všetko. Stačí urobiť, ak povieš do médií tvojmu bratovi, aby sa vrátil do Los Santos a dal nám skill. Zdravím, volám sa Fabian Spencer. Ďalšia mŕtvola, super. Čím ďalej ideme v tomto, tým viac ľudí umiera. Nepáči sa mi to. Čo to znamená? Že možno ten problém všetkého si ty. Chlapče, dávaj si pozor na ústa. Hej, inak čo? Pozeraj. John, halo, preber sa, halo. Schovajte mi Skylu, aby som sa mohol vrátiť naspäť do Los Santos. Pán major, mám pre vás zlú správu. Diagnostikovali sme vám aneurizmu. A chcem, aby ste si to teraz dobre zapamätali, lebo je dôležité, aby ste rozumeli, čo sa deje. Váš stav je kritický. Krvácanie, ktoré nastalo, spôsobilo poškodenie viacerých orgánov. Pravda je taká, že máte veľmi málo času. Poškodenie, ktoré už nastalo, je príliš rozsiahle a žiaľ nie je veľa, čo môžeme spraviť. Podľa všetkého máte maximálne pár dní. Tento typ poškodenia sa nedá vyliečiť a väčšina pacientov s takýmto stavom nedokáže prežiť dlhšie než niekoľko dní. Snažím sa byť s vami úprimný, pretože je dôležité, aby ste vedeli, čo sa deje. Ďakujem, doktor. Takže chlapci, ste na to už len dvaja. John je v nemocnici. No dobre, lokalizovali sme Mikea. Pravdepodobne tam bude aj Spencer. Vaša úloha je dostať sa tam.
nájsť Spencera a zabiť ho. Rozumiete? Ahoj, John. Počul som o tvojej diagnóze. Poznám ľudí, ktorí by ti vedeli pomôcť, ale robia to nelegálne. Takže ak chceš prežiť, počúvni ma. Inak tvoj brat, Jack Major, je s nami. Budeme ťa čakať večer pred budovou. Dobre, dík. Tak večer. Zdravím, volám sa John Major. Chcel by som sa vás spýtať na to nelegálne pomáhanie ľudí. Diagnostikovali mi aneurizmu. Potrebujem vašu pomoc. Dobre, potrebujem vaše osobné údaje a všetko okolo toho. Večer vám zavoláme, kde po vás zajtra prídeme. John, čo to kurva robíš? Prečo si odišiel z nemocnice? Časa sa, neboj sa nič. Našiel som týpkov, ktoré mi môžu pomôcť. Pomôcť? To ťažko. No nič, máme Spencera. Pošlem ti lokácie, ak teda to chceš s ním ísť ukončiť. Ukončiť? Posielaj lokácie. Mám aj pomocníkov. Aký je plán, John? Máme Spencera. Nasadajte do auta.
Tak čo, Spencer? Dlho sme sa nevideli. Kde máš skill? Myslíš si, že som taký debil, že by som si ju sem zobral? Nikdy ju nenájdeš, lebo si nula. Nič viac. Mal si šťastie, že si prežil. Bezo mňa je skilla bezcenná. Prečo? Pretože tie informácie, ktoré sú na tom harddisku, usvedčia mňa, nikoho iného. Tak ma zabí, urobíš mi láskavosť. Nikdy som si nemyslel, že to takto skončí, že práve ja budem ten, kto takto odíde. Dúfam, že sa ešte dakedy stretneme. Majte sa. Why don't you share it with me? And we'll just wait and see if it's half of what it used to be. And lay it down slow. Down free. Lay it down easy, but lay it on me. If you've got love in your heart, why don't you keep it